Čaute, čaute. Toto je moje prvé video a v tomto prvom videu budeme rozprávať o tom, aké by ste si zobrať na začiatok, čo by ste si mali zobrať na turnaj a keď sa zvýši čas, tak aj o tom, z čoho sa by skladal. No najprv vám predstavím svoju výbavu. Je to základná výbava, nič moc. Hej, máme veľa strojčekov. Až takto vyzerajú. Manka, hej. Deje, Magmarex. Už mám poupravované, čiže vám nebudem hovoriť všetkých mená, hej. Budem točiť videá v zápasoch, budú opravené, ako budú aj také upravené, ale aj v pôvodnom stave, čiže sa dozviete, kto kedy vyhrá vo všetkých možných kombináciách. Termálna certa, ďalší opravený bej. Thunderla certa, Cyber Aquario kedysi, Phantom Orion, Big Bang Pegasus, Eldrago, Tise Tempo. No, na začiatok, keď začnete s Beybladeom, tak by ste si mali kúpiť nejaký defenzívny alebo balančný wave. Na obale máte napísané, že či je balance, defense, stamina alebo attack, čiže po anglicky väčšina viete. To by ste mali vedieť preložiť. A najlepšie je si zobrať na začiatok také Tise Tempo, to je defenzívny wave. A to je fake, čiže má aj kovú špičku. Útočné by som veľmi nekupoval, lebo má dobrý atak a nevydržia dlho. Ja mám napríklad Big Bang Pegasusa a to je fake. Mám kovú špičku a vydrží si sa dlhšie, keď ste tempo, ale keby ste si kúpili normálneho, tak neviem vám zaručiť, že dlho vydrží. Dobrý je Stamina Bay. Phantom Orion. Môj jediný Hyperblade. Nekupujte si tam Thunderla certu ani žiadnu inú, sú to zbytočné vyhodenia. Nedá sa s nimi nič, nedajú sa nijak poskladať dokopy, nedajú sa zmiešať nič. Čiže nie sú veľmi dobré. Máme náhradné súčiastky z niektorých dejov. Tu mám Teleskop Galaxy Pegasusa, dve gumové špičky a Baseball. A reálne mám iba takéto. Takú variant som dostal, to už nebudem si kúpovať väčšiu. A provizornú som si urobil len tak, hej. Toto je len taká preset, neviem čoho. Z pisteru. Na turnej by ste si mali zobrať aspoň dve motorčeky, vreckový nožík na opravu niektorých vecí, vyberanie nejakých nečistôt a také. Na rozoberanie bejov aj motorčekov šrubovák. Lebo vidíte, Phantom Orion má tu na šrúbky a to dakedy treba rozobrať. Neviem ešte. Na budúce budeme si púšťať Twisted Tempo proti Big Bang Pegasusovi. Ja už výsledok viem, ako to skončí a môžete si sami hovoriť, že koho by ste chceli kedy vidieť. Ja to spravím a vy potom ohodnotíte to video. To by malo byť na dnes všetko. Keď by ste niečo ešte chceli, napíšte dolu do komentárov. Ja týmto skončím dnešné svoje prvé video. Prepáčte mi za chyby, ale som trochu nervózny. Tak zatiaľ, dovi.